Dobrý deň. Pri ďalšej lekcii si ukážeme, ako vytvárať programy premenné a odskúšame nejaké jednoduché operácie, takže vytvárame zás nový projekt. Jazyk C#, platforma Windows, konzole Application, nová. No a v dokumentoch projekty C#, ja to mám uložené. Vytvoríme si priečinok premenné. Dobre. Dáme create. No, takže už sme si popísali ten hlavný program. Teraz vždy budeme dávať tam nejaký výpis. Dáme tam, že premenné. Tak toto zmeníme. Celočíselné. Premenné. Dobre, príkaz riedky, aby počkal na stlačenie Enteru. Vytvoríme si tú celočíselnú premennú A, ktorej priradíme hodnotu. No, počkať. Nepriradíme žiadnu hodnotu. Načítame ju zo vstupu. Urobíme to takto. Je to integer, a to je objekt. To je údajový typ, ktorý je robený ako objekt. Získame ho zo vstupu z konzoly. Readline. Zátvorky. Čo tento príkaz znamená? V konzole je teda ten príkazový riadok, ktorý sa tam spustí. Načítame to, čo zadal užívateľ. Očakávame číslo, z ktorého teda zoberie číslo, uloží do premennej A. Ďalej tu budeme mať premennú B a tiež ju načítame zo vstupu. A teraz vytvoríme tu premennú C. No a C budeme priraďovať A plus B. To znamená, stane sa čo? Zoberie hodnotu premennej A, hodnotu premennej B, sčíta výsledok, uloží do premennej C. To znamená A plus, to sú nejaké medzery, plus C. No a teraz vysvetlím, čo toto znamená. Znamená to, že vypíš premennú A, potom ten výpis lúč so znakmi medzera plus medzera, vypíš hodnotu B, lúč so znakmi medzera rovná sa medzera a vypíše premennú C. Je hodnotu. Takže skúsime to. Takže zadáme prvú premennú 12, druhá bude 23. Áno, a tuto vidíme, si to porovnajme. No, tak zadal som prvé Ačko je 12, Bčko je 23, že vypísal 12, medzera plus medzera, to je ten text. Hodnotu premennej B 23, znova znaky medzera rovná sa medzera a potom hodnotu premennej C, ktorú sme predtým vypočítali. A takto skúste aj ostatné operácie. No, máme ščítanie, tie základné operácie pri tom údajovom type. To znamená, odčítanie by bolo mínus,
hviezdičke násobenie, pardon. A potom tu máme lomítko ako delenie. Ešte dáme zvýšok. To je percento. Dobre, to je celý program. Pri tom delení a zvýšku je problém, že nesmie byť b rovné 0. Než by to spôsobilo chybu programu, tak skúsime 100 a 7. Dobre, odskúšajte si program, to je koniec tejto lekcie. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne.